Dnes je koľkatého? Nedeľa. Ale špírky, servus brácho. Servus brácho. Mike Beats Production. Chceli by sme natočiť krátky podcast. a.k.a. Šlapky na aký zábir. Dnes je nedeľa. Koľkatého? 3. či koľkého? 3. marca a Rio Stoka in the Stoka. Big Lake ala RP. No a chceli sme natočiť teda ten podcast o zabíjaní mufónov vo Vysokých Tatrách. A je mi skúrená zima. Tak je, koľko môže byť? 2 stupne ránko, vietor 10 metrov za sekundu. 9 stupňov o 2 v noci. Tento trtko si zakáťa si šlapky a ide von. A keď som chcel povedať, že na tomto kozísku vyrastajú všetky generácie hráčov z Hradeckých Teplíc. Áno, koľko hráčov zatiaľ vyrastlo? 0. A dáme hokej, no. Že Open Ice? Red Bull Open Ice. Open Ice Lake? A hneď tady obehnal. Kaďal. A okolo vysielať. Aha. Ešte nejaké podcasty máme nachystané a natočíme to v priebehu dneskajšieho dňa. Ukáž teličko, daj napíš. Čo mám? Nič nemáš, to je to. Vafíl. Čo si kvasil? Máš, počúvaj, Už 14. deň, nie, počkaj, 15. Že progres, hej, budeme fotiť každý deň, že ako sa vypracuješ a kedy ťa to prestane baviť. Prestane ma to baviť, keď budem mať nejaké to bavisko. Je určite a silnejšie, bude Honceps a druhý Honceps. Honceps a Lev Honceps. A no, poďme na pivo, je vidíma. Piješ pivo ako správny futbalista, hej? Keď správny futbalista, keď do mňa dosť najebie, tak musí vyhrať a nevím sa zima. No okej, poďme sa zohrať na kavičku. No dobre, však potom dáme druhé kolky. No. Špírky za Forky podcast. a.k.a. Pozdrav. Špírky. Čaute.